Pani Baňová. Pán komisár, vy ste 3,5 roka ignorovali porušovanie pravidiel právneho štátu na Slovensku. Ignorovali ste 30 rozhodnutí Ústavného súdu Slovenskej republiky, ignorovali ste 5 rozhodnutí Európskeho súdu pre ľudské práva. Dobre viete, vy a ja, že rušenie úradu špeciálnej prokuratúry nie je v rozpore s dodržiavaním princípov právneho štátu, pretože to nebolo ani našou podmienkou členstva v Európskej únii. A dobre viete, že aj ostatné veci, ktoré ste uviedli vo svojej správe, sú v rozpore s tým, čo je dodržiavanie pravidiel právneho štátu. Tak tu nezavádzajte a nepolitizujte. A teraz ma počúvajte vy panoptikum slovenských politikov. Vy ste sem nakráčali s absolútne nezmyselnými obvineniami, za ktoré sa hanbíte pred slovenskými novinármi, ktorým ste povedali, že to komisia chcela túto debatu. Vy si ani nestojíte za tým, že vy ste tlačili na EPP a na Renew, aby túto debatu otvorili. Ak vám, pani in 't Veld, ak vám nevadí, že vyšetrovateľku ženu Santusovú chceli tí, ktorých tu bránite, nakopať neviem kam, dať jej bombu do auta a nazývali ju označeniami, ktoré tu ani nepoviem v tomto pléne, tak potom nehovorte o ochrane práv. Všetci slovenskí poslanci, ktorí tu vystupujete proti Slovensku, sa hanbite za seba. Ďakujem pekne, pani predsedajúca.